Jete párky takmer každý deň, pýtate sa, či je to pre črevá veľmi nebezpečné a čo robiť, keď už máte nafúknutie a ťažobu. Odpovedám na vaše otázky. Spracované mäso ako párky, klobásy a šunka patrí medzi najrizikovejšie potraviny pre čreva. Je v ňom veľa solí, škrobu, zvyškov mäsa a dusitan sodný a pri vyprážaní vznikajú látky, ktoré poškodzujú sliznice. Aj približne 50 gramov denne zvyšuje riziko problémov so srdcom a črevami a pravidelné jedenie prináša zápal, nafukovanie, nepravidelnú stolicu a nepríjemný zápach z úst. Čo robiť teraz? Ak je to možné, vyraďte párky a nahráte ich kúskom celého mäsa alebo rybami a teplou zeleninou a menej často smažte do silnej kôrky. Aby sa následky rýchlejšie zmiernili, je dôležité upraviť trávenie. My v centre Bolotova odporúčame balzam Bolotova, ktorý pomáha zharmonizovať kyslosť, spracovanie bielkovín a tukov, znižuje zápal, podporuje črevnú mikroflóru a jemne čistí črevá. Keď sa jedlo spracuje úplne, ťažoba a nadmerné plyny ustupujú a stolica je pravidelnejšia. K Vianociam sme pripravili špeciálne zľavy. Napíšte do komentára slovo Vianoce a ja vám pošlem všetky informácie v súkromnej správe.